strede už neodmysliteľne patrí premiéra spravodajstva televízie Turiec a my sa, milí diváci, veľmi tešíme, že aj v týchto chvíľach sme vašim spoločníkom. No a dnes vám ponúkame napríklad aj tieto témy. Martinské divadlo otvorí sezónu legendárnym spaľovačom mŕtvol. V neďalekej obci Podhradie vyrástlo nové petangové ihrisko. Dnes odštartoval Európsky týždeň mobility. Martinskí hokejisti odohrali stretnutie v rámci Tipsport Kaufland Cupu. Už zajtra sa stretnú poslanci na septembrovom rokovaní mestského zastupiteľstva. Tomu ako tradične predchádzalo prerokovanie materiálov mestskou radou. Aj tento raz mali členovia mestskej rady pred sebou bohatý program. Hneď po správe o plnení uznesení sa zaoberali všeobecne záväzným nariadením o prevádzkovom poriadku cintorína v mestskej časti Priekopa. Zaoberali sa schválením úveru pre tréningovú halu a nasledovalo viacero návrhov prevodu, zámeny či prenájmu nehnuteľného majetku. Členovia mestskej rady si vypočuli aj správu o finančnom plnení rozpočtu za prvý pol rok, správu o činnosti a hospodárení turčianskej vodárenskej spoločnosti či správu o procese prípravy podzemných garáží na námestí Svetozára Hurbana Bajanského. Predložené boli aj návrhy na udelenie verejných uznaní a ocenení, správa o činnosti nadácie Nová šanca, vyhodnotené boli ciele komunitného plánu sociálnych služieb a činnosti komunitného centra Bambusky. Hlavný kontrolor predložil správu o vykonaných kontrolách a mestská rada si vypočula aj správu o zámere mesta na titul kandidatúry Európske hlavné mesto kultúry v roku 2026. Okrem týchto na programe boli aj ďalšie body, ktorými sa už zajtra od 9. hodiny ráno bude zaoberať mestské zastupiteľstvo. Diskusie poslancov budete môcť, milí diváci, ako tradične sledovať v priamom prenose našej televízie. Chrániť životné prostredie a aspoň čiastočne redukovať motorizovanú dopravu v mestách. To je hlavným cieľom Európskeho týždňa mobility, ktorý odštartoval dnes a do ktorého sa už tradične zapojilo aj naše mesto. Toto sú jednoznačne aktivity, ktoré mesto zaujímajú a do ktorých sa zapája pravidelne. Hlavným zmyslom Európskeho dňa mobility je poukázať na potrebu chrániť životné prostredie a na možnosti, ako redukovať motorizovanú dopravu. A rovnaké myšlienky dlhodobo zastáva aj naše mesto. Aj preto sa nemohlo do projektu nezapojiť. Nerobíme nejaké veľké veci, situácia je taká, aká je a všetci žijeme v dobe, v ktorej žijeme, ale som veľmi rada, že si môžeme aspoň menej tradičnými, ale aj takými tými tradičnými podujatiami, ktoré realizujeme v rámci celého týždňa, pripomenúť dôležitosť mobility, bezpečnej mobility po všetkých stránkach dopravy. Takže naši pravidelní a veľmi dobrí spolupracovníci, mestská polícia, začali dnes 16. tento týždeň na tých najfrekventovanejších priechodoch spolu s deťmi základnej školy Mudroňovej. Ďakujem aj školám, ktorí sa veľmi úspešne a veľmi dobre zapájajú do týchto našich podujatí. Takže dnes sme boli na dvoch frekventovaných priechodoch a upozorňovali a pripomínali vodičom, ako treba bezpečne a pomaly jazdiť s ohľadom na všetkých účastníkov dopravy. Počas septembra prebieha aj známa kampaň do práce na bicykli, do ktorej sa Martinčania vo veľkom nielen zapájajú, ale pravidelne sa radia medzi špičku najlepších a najaktívnejších. K tejto kampani neodmysliteľne patrí aj milé podujatie s názvom Olovran pre cyklistov. A teda na malé pohostenie a milé slovom sú všetci pozvaní vo štvrtok o 3. po obede. Som veľmi rada, že opäť mesto zabodovalo, zabojovalo a pozerala som ráno tabuľku, lebo sme súťažení a chtiví, aj keď všetci bicyklujeme bez ohľadu na to, či je september, máj, ale kedy to poveternostné podmienky v Martine dovolia. Z 85 samospráv, ktoré sa do súťaže zapojili, zapojilo sa aj mesto Martin. Máme cez 500 účastníkov, 144 tímov a začiaľ si držíme krásne prvé miesto v polovici súťaže. Takže ďakujem všetkým a verím, že zajtra prídu práve na Olovrant pre cyklistov, kde by sme sa chceli nielen účastníkom kampani do práce na bicykli, ale všetkým, ktorí bicyklujú a bicyklujú ohľadoplne a bezpečne, poďakovať za to, že bicyklujú a šetria nielen v životné prostredie, ale pomáhajú aj sami sebe. Taktiež v rámci celého týždňa prebiehajú aktivity na dopravnom ihrisku na severe pre deti základných škôl. V 18. piatok je také veľmi veľké a významné podujatie a to je otvorenie chodníka do Tomčian ako trvalá aktivita. V piatok o 10. otvoríme 900-metrový chodník do Tomčian, ktorým tiež chceme uľahčiť práve
tým obyvateľom, ktorí žijú v mestskej časti Tomčany, ale ktorí aj vyrážajú za bicyklovaním z Tomčian do ďalších častí regiónu krásneho. Takže otvoríme cyklotrasu. Na ohľadu plnosť vodičov, cyklistov, korčuliarov, ale aj chodcov bude zamerané ďalšie piatkové podujatie s názvom Jablko Citrón. To je tiež veľmi pekné podujatie, ktorým chceme pripomenúť, ako je dôležité bezpečne bicyklovať a bezpečne jazdiť, bezpečne sa stretávať v spoločnom priestore aj chodci, aj korčuliare, vlastne všetci, ktorí v ňom pôsobíme. To je v spolupráci s aktivitami Reštartu Martina, ale takisto s hliadkami mestskej polície pôjdeme aj do časti na sever po cyklochodníkov a budeme upozorňovať všetky, ako je dobre spolu a potrebné bicyklovať a korčulovať, prechádzať sa bezpečne. Cez víkend môžeme v Martine po preukázaní sa vodičským preukazom jazdiť mestskou hromadnou dopravou zdarma a veľmi pekné podujatie, hlavne pre najmenších, sa chystá aj na budúci útorok. Biatlon, ktorý budeme robiť na základnej škole Dubčeka, lebo táto škola dosahuje mimoriadne výsledky v európskych súťažiach a kde sú deti, ktorí to naozaj s bicyklovaním myslia veľmi, veľmi vážne a majú aj teoretické, ale aj praktické skúsenosti. Takže myslím, že som na nič nezabudla. Ďakujem všetkým, ktorí sa do podujatia zapoja a verím, že si užijeme krásny týždeň. A povedzme ešte, aká je tá situácia u nás v Martine. Naučili sme sa vodiči rešpektovať, že sú cyklisti a naopak? Toto je veľmi ťažká otázka o kotom vajci a kuriatku alebo sliepočke. Myslím, že je to beh na dlhé trate a treba naozaj od mala malového vštepovať deťom. Ale musím povedať i seniorom, že treba ten spoločný priestor využívať spoločne bezpečne, ohľaduplne, pretože najsilnejší účastník cestnej premávky, či je to tento auto na tej vozovke, alebo cyklista na cyklochodníku, nie je naozaj najsilnejší a musí brať ohľad na tých slabších. Takže máme sa ešte čo učiť naozaj. Keďže na Jeseniovej lekárskej fakulte študuje 1700 študentov v rôznych formách štúdia a zároveň budúci lekári vykonávajú prax v univerzitnej nemocnici, rozhodlo sa vedenie fakulty prijať príslušné opatrenia. Dekanka Jeseniovej lekárskej fakulty profesorka Andrea Čalkovská sa zmienila aj o tom, ako budú medici vykonávať prax v Martinskej nemocnici. Na Jeseniovej lekárskej fakulte študujú v rôznych študijných odboroch stovky študentov. Mnoho z nich vykonáva prax v univerzitnej nemocnici v Martine. Momentálna situácia vo svete je poznačená druhou vlnou pandémie a preto vedenie lekárskej fakulty a Martinskej nemocnice hľadali alternatívy, ako bude prebiehať praktická výučba v Martinskej nemocnici. My sme mali rokovania s vedením univerzitnej nemocnice v Martine, kde sme hovorili najmä o tom, že potrebujeme zabezpečiť klinickú výučbu predovšetkým pre študentov tých vyšších ročníkov. Čiže pre nás je kľúčové, aby hlavne šiestaci mohli mať prax, potom možno piataci v určitom rozsahu a potom aj nelekárske študijné programy, ošetrovateľstvo, porodná asistencia a podobne. Prax v nemocnici by mala prebiehať za prísnych dodržiavaní hygienických opatrení. Vieme si predstaviť a aj vedenie nemocnice si to momentálne vie predstaviť, že za dodržania určitých hygienických opatrení, ako sú rúška, ako sú malé skupiny študentov, toto je najmä dôležité, aby sa tí študenti príliš nemiešali na oddeleniach, aby sa učilo v malých skupinách aj u tých slovenských študentov a dezinfekcia rúk a podobne. Jednotlivé kliniky v univerzitnej nemocnici teda nebudú zaťažené veľkým počtom vysokoškolákov. Ako uviedla profesorka Andrea Čalkovská, praktická výučba je nevyhnutná, no bude sa nahrádzať v niektorých prípadoch aj výučbou simulačnou. Štúdium bude realizované hybridnou formou. Hybridná výučba znamená, že budeme kombinovať dištančné spôsoby s prezenčnými spôsobmi. Dištančne, teda online formou, pôjdu predovšetkým prednášky, a to hlavne tie, kde nie je možné zaručiť prítomnosť menšieho počtu študentov, ako je 50. Ostatné formy, kde je tých študentov málo, máme 10-členné skupiny a redukovali sme počet skupín vo všetkých programoch, tak tam je možná tá kontaktná forma, ale tam máme dosť veľké miestnosti, aby sa mohli vetrať, aby tí študenti mohli byť v tých vzdialenostiach od seba, aby nedošlo vlastne nejakému blízkemu telesnému kontaktu medzi nimi. Výučba seminárov, stáží a praktických cvičení prebieha prezenčne vo všetkých študijných programoch. Garanti predmetov môžu zvážiť realizáciu časti alebo celej výučby dištančnou metódou, ak im to priestorová kapacita pracoviska neumožňuje plnú realizačnú výučbu podľa aktuálnych rozvrhov. Tento rok sa pristúpilo aj k elektronickým zápisom do nového akademického roka, okrem zápisu študentov do prvého ročníka. Hodnotenie študentov bude prebiehať oboma
spôsobmi. Univerzita poskytuje mnohé systémy, ktoré sa nám už osvedčili. Je to napríklad systém Moodle, čiže už sa mnohí naučili v nich pracovať. V podstate už rutínne sa študenti v tomto testujú. Pokiaľ ide o nejaké štátne skúšky, tam by sme radi zachovali tú prezenčnú formu, i keď musím povedať, napríklad aj tieto dni práve bežia obhajoby diplomových prác, ktoré sú prezenčné pre študentov, ktorí sa vyskytujú tu na Slovensku. Niektorí zahraniční študenti majú možnosť vykonávať prax v krajine pôvodu a z tohto dôvodu je povolené hodnotenie diplomovej práce dištančnou formou. Nové stoisko na polopodzemné kontajnery pribudlo po mestských častiach Priekopa, Podhajstráne a Záturčie aj na sídlisku Ľadoveň. Nádoby na separovaný odpad sú umiestnené na Michaeliho ulici. Sú praktické a zabezpečené proti vandalizmu. Prispievajú k čistote okolia, keďže odpad sa z nich vyberať nedá. Polopodzemné nádoby sú umiestnené na menšom priestore, čím vzniká možnosť pre vytvorenie ďalších parkovacích miest, a to najmä na sídliskách. Objem kontajnera je 5 kubíkov. Až 2/3 odpadu sa nachádzajú v podzemnej časti, čím sa najmä v lete eliminuje zápach. Vodiči, ktorí denne prechádzajú v ranej dopravnej špičke cez ulicu Ambra Pietra, opäť cestujú so zdržaním. Od začiatku školského roka prebiehali na tejto ulici rekonštrukčné práce, ktoré súviseli s opravou plynového potrubia a verejného osvetlenia. Ulica Ambra Pietra bola od piatku 4. septembra sprejazdnená. Avšak realizácia rekonštrukcie plynovodu na tejto ceste pokračuje od stredy 9. septembra. Oprava plynovodu by mala byť ukončená 30. septembra. Milovníci behu a cyklistiky sa mohli uplynulý víkend zúčastniť obľúbeného podujatia s názvom Mošovský duatlón. Na jeho 6. ročníku sa zúčastnili skalní športovci, ako aj mnohí nováčikovia. 5-kilometrový beh zdolávali cez Mošovský malebný park a náročná cyklistická trasa aj do kopcov bola vytýčená na 20 kilometrov. Na štart sa postavila 50 pretekárov. Absolútnym víťazom duatlónu sa stal Daniel Kravianský z ProBody Sport Team mu Košice, ktorý odbehol čas 59 minút a 9 sekúnd. Margarete Byčanovej sa podarilo dosiahnuť najlepší čas v ženskej kategórii, a to za 1 hodinu 3 minúty a 3 sekundy. S Martinčanou dobehol v absolútnom poradí 7. Miroslav Vanko, avšak s dosiahnutým časom 1 hodina 3 minúty a 36 sekúnd sa stal víťazom v kategórii veteráni. Podľa informácií Turčianskeho kultúrneho strediska v Martine sa 4. septembra uskutočnila v priestoroch súkromného hudobno-dramatického konzervatória v Martine a v kultúrnom dome v Turčianskych Tepliciach interná regionálna postupová súťaž a prehliadka Turčianske divadelné dni 2020. Vzhľadom na opatrenia Úradu verejného zdravotníctva, ktoré platia od 1. septembra, bola zrušená verejná prezentácia a súťažná prehliadka prebiehala bez účasti divákov, len v prítomnosti poroty. Postupujúce divadelné súbory v kategórii neprofesionálne divadlo dospelých a neprofesionálne divadlo mladých budú reprezentovať náš región na krajskej súťažnej prehliadke Turčianske javisko 2020, ktorá sa uskutoční začiatkom októbra v kultúrnom dome v obci Žavokreky. Spaľovač mŕtvol. Premiéra tejto čiernej komédie už tento piatok otvorí novú sezónu Martinského divadla. Dielo autora Ladislava Fuxa je známe predovšetkým vďaka filmovému spracovaniu Juraja Herza a hlavnú postavu stvárnil legendárny český herec Rudolf Hrušinský. V Martine sa toto dielo ako vôbec prvý odvážil pretaviť do divadelnej podoby režisér Jan Luterán. Premiéra inscenácie bola na programe už v marci, no vtedy jej dala stopku pandémia koronavírusu. Dnes je teda najväčším prianím všetkých, aby to na druhý pokus vyšlo. Sme veľmi radi, že sa to teraz podarí, klopem na drevo pomyselne. A tento titul prišiel urobiť Jano Luterán, režisér, ktorý v Martine nie je nováčikom. Veríme, že sa uskutoční, no ešte stále je nejaký čas do premiéry, tak uvidíme. Spaľovač mŕtvol je groteskný príbeh o zamestnancovi krematória, ktorého fascinuje smrť. Mnohým sa pri vyslovení názvu diela vybaví jeho filmové spracovanie v réžii slovenského rodáka Juraja Herza. Dnes je považovaný za jeden z najvydarenejších československých filmov. Samozrejme, ja som ho poznal ako film, ako ešte ako stredoškolák, ale na román, na novelu ma upozornil kamarát a dramaturg Miro Dacho, keď sme vybrali jeden titul pre iné divadlo, a tamto nevyšlo, a som veľmi rád, že v Martine
bola taká rovnaká zhoda s nami, že je to hodný titul spracovania. Nikdy sa ešte na Slovensku neuvádzal. Veľa si toho vytrpel a som rád, že mu môžem takto pomôcť. Je to dobrý obchod. So svojím tímom pripravili túto tému, napriek tomu, že to je čierna komédia a ľudia možno ťažšie ich lákate na náročnejší titul do divadla. Okrem toho, že je to, myslím si, že výborne napísaná literatúra, tak to má v sebe, je to strašne, je to veľmi originálna literatúra, má to v sebe strašne veľa aktuálnych vecí aj pre dnešok a je to obrovská výzva pre hereckého predstaviteľa hlavnej postavy, čo v Martine skrz Mareka Geisberga, myslím si, že je veľmi vzrušujúca cesta hľadať tú postavu. Spaľovač mŕtvol je jeden priemerný, frustrovaný zamestnanec krematória, ktorý žije v istom klamstve. Je to veľmi nežný, na prvý pohľad slušný otec rodiny, ktorý ale v skutočnosti skrýva mnoho takých zvláštnych úchyliek, túžob. Doba, v ktorej sa hlavný predstaviteľ pán Copperfingle, teda spaľovač mŕtvol, ocitá, je spojená s nástupom fašizmu, ktorá ho výrazne ovplyvní a rozpúta v jeho vnútri všetko zlé. Z neho sa veľmi plynulo stane tvorca v podstate alebo súčasť všetkých hrôz druhej svetovej vojny. Keď ostaneme pri tom názve, naozaj sú ľudia, ktorým to možno až tak veľa nehovorí, majú sa bať prísť do toho divadla? No, to je podstatné povedať, že Spaľovač mŕtvol, a Ladislav Fuchs to tak napísal, je plný nadhľadu a humoru. Napriek tomu, napriek tej téme, napriek tomu, že to nie je nejaká komédia úplne, ale má to veľmi špecificky, ale má to v sebe humor a my ako inscenátori sme sa o to snažili taktiež. Čiže ja si myslím, že jedine s týmto nadhľadom sa dá spracovať aj rôzne veľmi ako keby také ťažšie motívy, ktoré sa tam vyskytujú. To má také silné posolstvo, že ten, kto chce tú zábavu, si tam určite nájde, ale to posolstvo ho osloví tak, aby neodchádzal z divadla zdeptaný, naopak nabudený na to, že tieto témy komunikovať treba. Aj vo forme divadelného predstavenia, lebo to bude veľmi intenzívny zážitok. Poankárovej vláde. Louis Mare. Dobre. Martinskí hokejisti odohrali v uplynulých dňoch 3 stretnutia v rámci Tipsport Kaufland Cupu. Základná časť Kaufland Cupu pozostávala z 3 kôl. Všetky 3 zápasy odohrali Martinčania na domácom ľade. V skupine A sa stretli Banská Bystrica, Detva, Martin a Lipovský Mikuláš. V prvom kole HK Martin privítal súpera z Detvy. Po tretinách 1-1, 1-0 a 1-2 o výsledku v prospech súpera rozhodlo až predĺženie. V úvodnom zápase Martin podľahol Detve 3-4. V druhom zápase si prišli Martinský ľad vyskúšať hráči Lipovského Mikuláša. V tomto zápase diváci videli len jeden gól. V 13. minúte prvej tretiny rozhodol zápas Martin Bartos za asistencie Paulínyho a Tabačeka. V druhej a tretej tretine už diváci gól nevideli, udelených bolo ale spolu 19 trestov, vrátane 10-minútových a 20-minútových za nesportové správanie a napadanie rozhodcov. Domáci hráči odohrali 8 presiloviek a 33 krát strieľali na bránu. V treťom zápase proti Banskej Bystrici diváci videli až 10 gólov. Skore otvorili hostia v 8. minúte prvej tretiny a dokonca úvodný 20 minútovky sme inkasovali ešte raz. Prvý gól Martinčania strelili až v 27. minúte zápasu a o necelú minútu aj vyrovnali na 2-2. Do konca druhej tretiny sme však ešte inkasovali jeden gól a vedenia sa opäť ujala Banská Bystrica. Vyrovnávajúci gól na 3-3 padol v tretej tretine, v 42. minúte zápasu, no Martinčania sa opäť dlho netešili. Inkasovali ďalšie 2 góly a v 57. minúte kozmeticky znížili na 4-5. K slovu sa však ešte opäť dostali hostia a upravili konečný výsledok zápasu. Po tretinách 0-2, 2-1 a 2-3 Martinčania podľahli Banskej Bystrici 4-6. V skupine A po základnej časti patrí Martinu so 4 bodmi a skóre 8-10, tretia priečka. Prvá skončila Banská Bystrica, druhá Detva a štvrtý Liptovský Mikuláš.
sobotu sa v nedalekej obci Podhradie zišli licencovaní hráči hry Petang na jednom z ligových turnajov. Novovybudované ihrisko sa stalo poprvýkrát dejiskom petangového zápolenia. Zišli sa tu hráči z niekoľkých klubov, aby si zmerali svoje síly. A je tu vlastne regionálne kolo Slovenskej petangovej ligy za účasti 4 mustiev. Je tu náš klub, petangový klub mládeže Turiec, je tu PAF Martin, Novoker Lučenec a družstvo vo Šíravi. Hrá každý s každým a víťaz tohto turnaja postupuje na finále do Bratislavy. Turnaj sa hrá takým systémom, že 6 jednotlivci naprohrajú proti sebe, nasledujú potom 2 trojice proti sebe a 3 dvojice. Za každý zápas za dvojice máme 2 body, za trojice 5 bodov a za dvojice 3 body. Po dorate zápasu sa body spočítajú a víťazné mužstvo si zapíše 2 body do tabuľky. Hráči boli na turnaji rozdelení do 3 vekových kategórií. Juniori sú hráči od 6 do 23 rokov sa počítajú. Potom sú vlastne normálni hráči a potom sú už veteráni. Máme tu na družstvo zo Šíravy, myslím, že tí tam majú až 4 veteránov. V slovenskej lige sú kluby rozdelené podľa regiónov. Je to rozdelené na 3 regionálne kola, toto je vlastne skupina Stred-Východ, potom je ešte jedna západoslovenská skupina, tam sú tiež 4 mužstva prihlásené v tomto ročníku a je bratislavská skupina, v ktorej sú tiež 4 mužstva prihlásené. Z každého turnaja vlastne zíde jedno víťazné mužstvo. Víťazi turnajov sa stretnú na celoslovenskom kole v Bratislave. Keďže petang nekladie na hráčov veľké fyzické nároky, je vhodný pre každého, kto by mal o túto hru záujem. Petang môže hrávať hocikto, ako sa hovorí, od 0 až do 99 rokov. My tu v našom týme máme tu najviac juniorov, máme až 4 juniorov. Základom nahadzuje sa malá drevená loptička, ktorá sa volá košon. A pri jednotlivcu a dvojiciach každý má po 3 gule. A cieľom je dostať svoju železnú guľu, čo najbližšie k tej drevenej. A vlastne vyhráva ten, kto má najbližšie gule k tomu košonu. Sú tam kadejaké taktiky, využívajú sa, ide hlavne o to, no pasuje čo najbližšie, druhému z toho môže odstreliť. Aj v Turcii rastie popularita tejto hry a stúpa aj počet aktívnych hráčov. Základňa sa rozširuje. Keď sme začínali pred 2 rokmi, mali sme 4 členov, dneska nás už je v klube 14. A keď chodíme na turnaje po celom Slovensku, tak je tam čoraz viacej hráčov, aj nových, ktorých spoznávame vlastne. Takže ja si myslím, že ten záujem petang stúpa. Snažíme sa aj takto rozšíriť aj v našej obci ten záujem a verím, že pritiahneme ďalších hráčov. Prečo sa ty rozhodol pre petang? Mňa to začalo najprv ako hobby na škole. Prišiel k nám Miro Rytomský a začal, že kto chce trénovať. Tak som si to skúsil a ako si ma to začalo baviť. Čo ťa na tom najviac baví? Že nie je to také, že sa moc pohybujete, že ste potom vyčerpaní. Sice je to potom vyčerpajúce, ak hráte 2 hodiny jeden zápas, ale tak... Nie je to také ťažké. Mňa osobne priviedli synovia k petangu. Oni začali na evanjelickej škole. Ja som začal s nimi chodiť na turnaje. No a keď som s nimi chodil na turnaje, tak si zahrám aj ja. Tak sme začali chodiť na turnaje. Vytvorili sme potom vlastne náš klub, aby sme mohli reprezentovať klub, ktorý sme založili. Aby sme neboli len tak rozlietaní, ale sme sa normálne zaregistrovali. Všetci naši hráči sú licencovaní. A po tých turnajoch, čo chodíme, zbierame body. Náhodne ma zavolali, že či si nechcem ísť zahrať a veľmi ma to chytilo, pretože veľmi rada strieľam, aj predtým som strieľala do vzduchovky, tak to ma baví proste, že ten smer a cieľ. Že môžem byť vonka a že spoznávam nových ľudí. A je to zábava. A ako si sa dostala k petangu? Moji kamoši, oni hrali petang, tak aj ja som chcela hrať. Mňa na to nahovoril môj švagor a s ním sme to začali pred 4 rokmi a pomaly sa pridala k tomu aj moja rodina, aj manželka, aj syn. No a v našom nasledujúcom príspevku sa pozrieme na trojdňový medzinárodný volejbalový turnaj, ktorý sa konal koncom augusta v Mošovciach nad Rienku. Športovo-rekreačné zariadenie Drienok v Mošovciach má všetky predpoklady na to, aby sa tam konali rôzne športové podujatia a jedno z nich, ktoré píše svoj príbeh už viac ako 40 rokov, sa tu uskutočnilo posledný augustový víkend. Toto je turnaj na počesť Slovenského národného povstania. Je to už 44. ročník. My ako organizácia Hraj volejbal sme to prevzali teraz tretím rokom.
kde vlastne pokračujeme v myšlienke pôvodného zakladateľa. Zakladateľom je Pavel Sklenár. Turnaj bol pôvodne organizovaný len pre mužov, neskôr sa rozšíril aj o ženy a aj z tohto dôvodu nie je o účastníkov každý rok núdza. Môžu hrať registrovaní aj neregistrovaní hráči. Dneska tu máme dokopy 37 družstiev, z toho máme 14 ženských, zvyšné sú mužské. A zastúpené tu máme jednak celé Slovensko, ale niektoré aj české sú tu. Hráme podľa klasických pravidel volejbalu. Tá miera tolerancie je samozrejme nižšie, lebo je to turnaj amatérov, to znamená, nedbáme na úplne čistotu hry, skôr ide o to, aby ste ľudia zahrali, aby bol ten pôžitok z tej hry. Rozhodca ďalej zhodnotil, že volejbalovú hru na vonkajších turnajoch vo veľkej miere ovplyvňujú poveternostné podmienky. Z tej hernej perspektívy servis prihrávka, ponta medzihra je povedzme náročnejšia kvôli tomu, že je vietor, slnečko svieti, ale to je špecifikum toho vonkajšieho turnaja. Hrá sa systémom na dva vyhraté sety, do 20, bez tretieho výsledného setu. Názvy jednotlivých tímov boli v mnohých prípadoch bizarné, napríklad Tvarohovi Šulínci, Maršal Malinovský alebo aj Beverly Hills. Najlepšími volejbalistami v mužskej kategórii sa stali Alkači na Antuke a najkvalitnejšiu volejbalovú hru predviedli dámy s rovnako neštandardným názvom Pískami koleso. Športové podujatie bolo najmä priateľským turnajom a spoločenskou akciou, ktorá sa uskutočnila napriek vážnej situácii, ktorá momentálne vo svete vládne. Atmosféra je toho kur výborná. Aj napriek tomu, čo sa deje okolo, prišlo veľa družstiev, čo sme veľmi radi. Stále platí, že niektorí organizátori sa toho zľakli a nechceli to robiť. My sme asi jedni z mála, ktorí nejak vytvorili turnaj, kde môžu ľudia prísť zahrať, takže je to výborné, že tu ľudia prišli si zahrať, vyzdalo sa počasie, je to super. Milí diváci, a táto volejbalová reportáž už urobila aj tú pomyselnú bodku za našim stredajším spravodajstvom. Ja ďakujem za vašu pozornosť a pevne verím, že vašim spoločníkom budeme opäť v piatok. Majte sa krásne a dovidenia.